A już nie mam na czerwonego. Wiktor, czy chcesz? Robo. Robo. Maliczek, samo tak rekomenduję was pocieszyć. Za to, keby vás v tejto chvíli poslucháči vedeli, ja prezradím len to, že ste oblečení ako rumburák, to znamená, že máte na sebe masku černokonáčníka rumburáka a je to zásluha pani Marie Nemčekové skupina s Ozbrozovcami, to narobí už 6. rok za mňa, tak to stará. Cez vás všetkých normálnych ľudí, ktorí mi to prajete a vaši čiste. Tak to teraz vás aj rozhodl si to potešiť, lebo viete robiť ľuďom náladu. Celú noc vás počúvam, aj zaspávam, aj spím, potom aj keď zaspím, ma zobudí rozhlas. Je to skrátka taká moja uspávanka a my všetci od vás, pani Mikoňová, aj pani Vierka Horáková, všetci aj pán Mivalý, Ľubko Motička, boli ste dobrí, aj ste a budete. Len stále toto robíte do krásu, nech sa ľudia zabávajú, aj postihnutí viete potešiť a vieme stále toto robiť. My to radi počúvame od vás, krásnu poeziu. Ja ešte prezradím, že okrem toho čierneho plášťa a čierneho klobúka máte aj celú tvár, takú čiernou fialovú, dokonca ano. Aj šedivú bradu ste si trošku zafarbili. Na skole, aby to tak sedelo. A zarobkáte aj nám. No ak dovolíte, ak dovolíte, áno. Čo by ste zaželali dnes všetkým poslucháčom Rádia Zlína? Nech sa slušne počúvajú a nech to počúvajú stále, lebo to je niečo počúvať. To je náš šéf. Ja sa vám z Leštiny. To mi ma teší. Som prišiel, lebo som počul správu, že dávate trička. Nie, že by sa mi odjedil na oko tričko, ale si prišiel sa vás konečne počúvať. Ja vás stále počúvam. Neviem, že ja teraz budem natočený, ale chápka, Regina, či tá, alebo tá Bezlavská, hoci, ktorá aj stále dávate pekné zábery a zábava a všetko tieto nočné, všetko pre jubilantov. A skrátka, nech sa stále dali všetkým na svete, cez Reginu, cez všetkých krásnych rozhlasákov. Ďakujem. Díky.